Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa a dneska si zahráme Minecraft mod Evil Hunter. Takže tento mod som ešte nehral, takže ho budem hrať prvýkrát. Takže vytrhne svet. A kde sa? Dúfam, že bude tentokrát fungovať a nebudú tam žiadne erory, lebo keď som len zapnul Minecraft, tak mi tam error vyhodilo trošku. Takže... Ok, dostal som nejakú vec... Dostal som virtual book, takže... Pravdepodobne to fungovalo. Takže... Asi začnem si tu drevo, naťažím. Ok, mám drevo. Nice. Videl som ale z tohto modu nejaké videa, takže... Už som dlhé video som dlho nevydával, takže... Som späť. Nice. Pickaxe a... sekeru a meč budem potrebovať. A takto. Nice. Ehle budem potrebovať, lebo na torčky. Keď tak si potom ešte budem môcť nainštalovať Optifine, ale to teraz som nenainštaloval. Hop. OK, takže torčky, bum. Mám 20 torčiek. Budem môcť sa vydať na cestu. Zatiaľ sa tu nič nedieje, čo je čudné. A toto je verzia 1.20.1, čiže docela nová verzia, no docela. Nice, železo. Viacej železa, tak to je super. Tak si môžem robiť železný krompač. Ja nemôžem. Ešte musím cobblestone naťažiť. No. Tak teraz sa tu pozriem, či tu niečo nie je. Ale je tu viacej železa, ale... Tu je veľmi hodne železa, čo je čudné. Lucky seed asi. Tuto niečo není paranormálne. Asi nie. Nič tu nevidím. Uhlie teraz úplne nebudem úplne kopať, lebo to by trvalo zase veľmi dlho. Tak, nice. Mohol by som ísť pomaly späť. Pre ten iron ísť. Ale sa mi zdá, že tuto som mal furnisku. Nice, tuto. Nice.
Bum. Teraz sa naťažím drevo. Tak na teraz by mal byť stačiť. A čas nájsť nejaké drevo, lebo teda jedlo. Lebo za chvíľku bude noc, potrebujem posteľ. A hej, pokúsim sa dohrať Minecraft. Ne, to môjde. Tam je ovca, tak idem tam. Pokiaľ skôr nezomrem na Faldemi. Tuto byť niečo. Na to sa pozriem, až keď zabijem tú ovcu. A ten kravy. Pravdepodobne ma to zabije. Pretože je to hororový mod. Tak tam nejdem. Do tej kejvky. Možno tam niečo bude bývať. Ale sa mi zdá, že... Nice. Lava. Skúsim si postaviť basku až potom hento. Videl som, že keď tam dám túto rituál book, tak sa začnú diať divné veci. Besku si najprv urobím. Tak tu je veľa jedla. Nice. Aj dlho Minecraft som už nehral. Strašne dlho. OK, už by som mal ísť rýchlo späť, predtým ako nebudem mať jedlo, lebo to potom asi aj umrem. A už mám iba 3 hunger bary, takže tam budem veľmi pomaly tam budem musieť ísť ku mojej furniske. Čo je tam napísané? Nie, nechcem dať rituál seč. To by asi ma doviedlo k tomuto. No, už som skoro tu. No, nice. Tak, železo. Tak. A urobím si sekeru a meč. Sekera a meč. A ešte štít. Tak, nice. A ešte si tu urobím česku. A takto. OK. OK, už bude noc, takže možno tu budú nejaké entity. Teraz skúsim, keď už, no, toto volám basku. Tak. Dvere musím vykraftiť. Počkať. Skúsim vykraftiť bez tohto dvere. Takto dvere? Nie. Takto? Takto, nice. OK. Tak. Tak. Dvere, boom.
Počkať, ja neviem, či to... Počkať, trošku si ešte naťažím bloky. Spawn point by sa mi strašne... No, nie spawn point, checkpoint by sa mi hodil. Aby keď zdechnem, tak aby som sa len tam mohol respawnúť a ísť pre veci. Takže... To presne idem teraz urobiť. Tam je nejaká ovca, takže stačí ešte 2 vlny, musím získať a sa ma tu skeleton snaží zabiť. No kde je? Neviem. OK. To nesmiem spadnúť. A dúfam, že si nenainštaloval nejaký vírus. To... Budem dúfať, že som si nenainštaloval. Tu sú dokonca 2 ovce, nice. Jedna vlna. A druhá vlna. OK. Tam je skeleton, tak ho takto killnem rýchlo. Dobre, tak možno ja zdechnem na full damage. Nice. Tak. Tak a rýchlo vykraftiť posteľ. Bum, bum. Nice. OK. Takže je čas ísť tam. Tak, idem. Oj. What? OK, nevidím vôbec nič. Čo sa tu deje? OK, takže som to aktivoval. Teraz je to... OK. Takže teraz som to aktivoval a asi sa tu už začnú diať čudné veci. Tak, to je fantastické. Ja si zatiaľ idem rozšíriť baseku a dúfam, že ma neprekvapí niečo. Alebo nejaký most by som to mohol robiť. OK, toto rozbijem, toto tiež rozbijem, toto tiež. Sem. Bum.
Bejska hotová. Do čestky dám veci. Zatiaľ tu zasadím nejaké stromy, aj keď je tu veľa stromov, ale tak viacej stromov by neuškodilo. OK, takže toto nie je iron, asi neviem, či to je. OK, takže nejaký rituál mám urobiť ďalší. Nemám redstone, tak... Asi pôjdem ešte do caveky tuto nejakej. Pokiaľ tam bude niečo dobré v tej caveke. Alebo hen tam železo ešte naťažím. Som mal full armor. Full iron armor. OK. Teraz by som mohol, skúsiť, že odkiaľ som prišiel, lebo to trošku teraz vôbec netuším. Trošku som sa stratil. Nebolo to tuto? Neviem, ale je tu železo, čiže dobre. Skoro som umrel. Ja som fakt stratený. Ok, už nemám cobblestone, už budem musieť ísť. Creeper! Som myslel, že hen tam mám baseku. Tuto neviem, ako sa dostanem dole, bez toho, aby som umrel. Možno, že hen tak, no nie. Tak skúsim jump. Takto som prežil našťastie. OK, budem proste ranovať. Je tu baseska? Není. Dobre, ešte je tu creeper. Niekde tu bola tá baseska. Tu je, nice.
Nice. Jen si urobiť chest plate. Nice. Takže pokiaľ by ste chceli ďalšie diely z tejto série, tak dajte like a odber a čau čau.